Dnes sme opäť v Žiari a ukážem vám za chvíľku, čo budeme robiť. Takže sa pripútajte na raňajky. Udená parenička. Ne? Vlastne neudená. Neudená, klamem vás. Hneď z rána vás klamem. Zavádzam. Takže neudená parenička na raňajky. A ste tým udená parenica, neudená parenica, alebo parenicu vôbec nie je. Sú aj takí. Napíš mi do komentára. Samozrejme. Bielkoviny, tuky, vyvážená strava. Nie tamto kadejaké prášky popíjať, nie? Somariny. Z prášku sa nenaješ. Ale pareničky dá ti do rasilu. Čo ideme robiť na tých malých balkónoch? 1, 2, 3. Tu sú balkóny z chodby spoločné a ideme si tam vyčistiť. Túto dlažbu. Sú také malé balkóny s krásnym výhľadom. Takže toto dáme dole. Nech to majú krásne čisté. No, vyzerá to dosť lepšie, nie? Toto sa ešte oškrabe. Farba, tieto ďobky. Ale vyzerá to o mnoho lepšie.